Kúpa novej nehnuteľnosti je časovo náročná. Čakajú vás rokovania s predávajúcim, vybavovanie formalít či príprava a podpisy zmluv. Máte v sebe dušu obchodníka, vďaka ktorej získate novú nehnuteľnosť naozaj výhodne? Alebo radšej chcete ušetriť čas a peniaze? Nechajte to na nás. Vyberieme nehnuteľnosť podľa vašich predstav a vyjednáme pre vás najnižšiu možnú cenu. So službou Real Bay môžete ušetriť aj tisícky eur. Vypracujeme všetky potrebné zmluvy a dohliadneme na to, aby kúpa nehnuteľností prebehla podľa zákona. Zorganizujeme opliadky nehnuteľností a začneme rokovať s predávajúcim. Čo bude výsledkom týchto rokovaní? Veľmi výhodná dohoda. Kúpna cena vás príjemne prekvapí. A potom sa už môžete nasťahovať do nehnuteľnosti, ktorú ste si vysnívali. Dole pod videom vás prevedieme celým procesom kúpy.